Bratislavský Slovan má za sebou úvodný duel a historický duel v hlavnej skupine Ligy majstrov. My máme podcast Špeciál, prvá liga pred sebou. S Braňom a Radom si rozoberieme teda prioritne účinkovanie Belasich v Glasgove. No a samozrejme, budeme sa venovať aj ďalším témam. Ahoj. Ahojte, Ahoj, vítajte. Ahoj, doma z Glasgova. No, bolo to veľmi hektické, ale... Ale prišiel som zo Škótska napriek teda výsledku 1-5 plný rôznych dojmov, ale kým sa dostaneme k dojmom okolo toho zápasu a atmosféry a týmto veciam, poďme sa zamerať na ten zápas. Skutočne tam priamo na štadióne sledovať ten duel bolo obrovským zážitkom. Prvý polčas sme tak nejak dúfali, že by Slovan mohol prekvapiť nielen Škótsko, ale prakticky celú Európu, ale ten vstup do druhého polčasu odkryl tie karty a v podstate bolo jasné, že Slovan asi nezaboduje a napokon sa to stalo aj realitou. Mne odkryl karty vstup, keď som vstúpil do bytu doma večer po celodenej službe, kde som sa tešil, ako si vychutnám teda historický prvý zápas Slovana v Lige majstrov a tak mi odkryl karty, keď mi <laughs> moje deti oznámili, že nejde to, jednoducho, že prenos sa nedá pozerať, lebo že je tam nejaká chyba, že to celé spadlo a tak ďalej a tak ďalej, tak to bol prvý šok, ktorý som utrpel počas toho večera, kde som sa tešil na zápas Celtic Slovan a našťastie je, je moja mama a sestra, sú športové fanúšičky, tak a bývajú o pár metrov ďalej a im teda išlo, tak sme prebehli celá rodina, niektorí už priam v pížamách boli nachystaní, takže až tam a tam sme si teda pozreli zápas, ktorý teda nakoniec nás vôbec nepotešil samozrejme. Iba taká súvka na úvod. Ja nemám 12 eur na to, aby som si toto dovolil, takže ja som išiel do krčmy. Tam si prepli 40. Tam... tam, to išlo. Jo, už doma som, doma som samozrejme pozeral už Spartu, navnadil som sa, tešil som sa. Na ten večerný zápas, ináč prekvapilo ma, alebo aj cez Spartu, neviem, či ste zachytili, tak nejaké 28 minúte vybehol 2,5 minútový počas zápasu, 2,5 minútový reklamný, re, reklamný blok. Zjavne im to tam včera haprovalo. E, trošku to teda nezvládli. Takže viem, že veľa nadávok a, a ľudí sa veľa stiažovalo. Takže to treba zase povedať, že na to, koľko bolo okolo toho cirkusu, tak by mali takúto situáciu lepšie zvládnuť. Ale dobre, sú tam chyby, odhalili ich, Hádam, to bude už v ďalších, ďalších veciach lepšie. Štúdio napríklad a ďalšie veci by sa dali pochváliť, takže klobúk dolu pred tým, ako, ako to, ďalej zvládli. Čo sa týka teda zápasu, už som naznačil. Veľmi som sa návnadiel súbojom zo so Sparty, so Salzburgom. A nemyslím si, že Salzburg je nejaký výrazne slabší súper ako napríklad Celtic. Sparta fantasticky vstúpila do zápasu. Hneď tá pohoda, samozrejme, hralo sa doma, ale zvládla to absolútne excelentne. Môžeme sa potom o tom baviť, ale potom si začal sledovať súboj Slovanu na tom Celtic Parku a už po pár minútach som mal pocit, ako keby to odhodlanie, napríklad ktoré prezentoval aj aj Barsegian po zápase s Dunajskou, ako keby ostalo v tej Dunajskej. Uh -huh. Vieš, to nastavenie ako on to hovoril, že ako sa cítiš, taký je super, taký si ty, tak, ale tam Barsegian nedošiel. Dunajske nedošiel slabí hráči, veľmi slabé podpiremerné výkony. Ďalší tréner Weiss uh, hovoril o pomalej výstavbe útoku. Najviac uzbrzdoval mladý Weiss. Absolútne zbytočne sa točil s loptou. Kým on chcel niečo s tou loptou vymyslieť, už boli na ňom traja hráči. A nehovorím, že potom kazil prihrávky, ale tie prihrávky išli dozadu. Zbytočné, zbytočné, zbytočné uh, veci a takto môžeme ísť rád rádom. Uh, ak Chcem, chcem, povedať ešte jednu vec. V tomto smere si myslím, a chválime aj trénera Vajsa, e, tak tu si myslím, že sa netrafil úplne do zostavy. Za Ignatenka sa pýtal Seke, ktorý podáva vynikajúce výkony a podľa mňa, ktorý, ktorý, e, ktorý vo viac, aj, aj, za Aris už hráva zápasy. mi ten Ignatenko vôbec nereže no ja sa priznám, zatiaľ som... A tak to, hovorím, v, viackrát som hovoril o, o tom, že potrebujú rýchlostný typ do obrany hneď prvý zápas so Celticom a vyzlečený do naha. Ani Blackman ale, ale Ani totálne, Blackman ale totálne, totálne do naha. Hej, čiže ani len smerom hore, ale ani smerom dole. Pri štvrtom góle kde bol? Akože tam bolo strašne veľa, môžeme si to postupne postupne uh, rozobrať, ale za mňa, pre mňa, pre mňa to bolo veľké sklamanie. No ja by som, keď si zoberieš, že ty si tam bol priamo, ale už keď si videl tú zostavu a keď si tam videl tých troch Japoncov v ofenzíve, už tedy si hovorím, že... Aj, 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 aj. aj tí určite nebudú pomalí. Hmm. A sa to presne potvrdilo, ale zober si, že čtvrtá minúta, ten Maeda, jeden z tých Japoncov, hneď prvá šanca, dobre, na druhej strane potom David Strelec si chystal, chystal parketu, až teda už neprestrelil tých troch blokujúcich hráčov. Potom dostaneš gól po rohu, úplne zbytočný gól po rohu, lebo skákal Barsegian, jaký by trošičku, som mal pocit, aký by sa stiahol tú hlavu alebo čo a okolo boli ešte ďalšie spoluhráči a ten autor gólu v podstate hlavičkoval medzi nimi a ty dostaneš takýto gól a do nejakých 50 sekúnd alebo dokoľkých tam bola absolútne čistá šanca, zase center za obranu, nábeh iného Japonca a tam Takáč zázračným spôsobom zabránil tomu, aby bolo za minútu, v priebehu minúty bolo 0-2 čiže to sú také jak Chválili sme ho teraz Slovana v tých predkolách za to, že sa vedel vyhrábať z ťažkých situácií a že sa koncentroval na tie zápasy. No a tuto sa žiadala tá koncentrácia ešte oveľa, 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 so byť, oveľa väčšia, zvýšiť. lebo ty naozaj jednoducho hráš proti silnejšiemu superovi. a ja som presvedčený o tom, že áno, oni hrali ten Celtic, vyznel včera fantasticky. Čom čo mu bolo dovolené, to, to robil. Ale ja som napríklad presvedčený o tom, že keď ten Celtic vytiahne pety z toho Celtic parku, tak není aj zďaleka taký silný. Toto odznelo viackrát v podstate aj priamo na predzápasovej, pozápasovej tlačovke, kde tréner Weiss tak trošku lutoval na jednej strane to, že nehrali s tým Celticom v Bratislave, ale že teda v Celtic Parku, kde tá atmosféra skutočne zimom mám doteraz. Ty si hovoril rado o tom, že v niektorých momentoch, alebo nie v niektorých, ale skoro vo všetkých, keď mal z mladý loptu, že bola okolo neho trojca hráčov súpera. A nebol to len Vladovaj. oni sa neskutočne pohybovali. Pressing, repressing, Trebarz už... Brankár takáž mal veľké problémy rozohrávať tú loptu, lebo oni boli tam veľmi vysoko, hráči Celtiku a v niektorých prípadoch boli doslova krkolomné tie rozohrávky. No a mňa veľmi prekvapilo to, že, že povedzme zase tá nervozita, lebo zober že po tom prvom gole hneď vlastne, medzi tým prvým gólom a, tou šant, a tou šancou, ktorú som spomínal, tak vlastne vznikla situácia, keď sa Vladovájs kapitán dostal do, nejakej takej, by som povedal, fyzického nejakého súboja alebo s protihráčom a skončilo to tým, že Vlado ho pod podkopol. Keby dostal červenú, nemôže ja sa čudovať. On ho pod podkopol a dostal žltú kartu. A nech jak sa jak to rozohrali, tak nemali potom... Áno, ale, ale zober si, že by ten rozhodca, ja neviem, že by do neho išli, povedzme, tí hráči Celtiku zúrivo nejako a naznačili by mu, že nech si pozrieť Vara alebo čo. Začali by sa v tom viacej vrta, tak to bola taká oranžová. Absolutný nezmysel, lebo... 17. minúty. Ty potrebuješ v tej situácii, alebo, alebo respektíve na základe nejakých herných vecí, ty potrebuješ mať tú žltú kartu pripravenú, aby si urobil dobrý faul, aby, aby, si ju využil na toto. Ale nie, aby si nezmyselne, on do neho ani nevrazil nejako hrozne, nič, nič. Proste normálny akože súboj do hrany. Však to sa, bolo jasné, že to budú na neho skúšať. Jasné. To, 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 jeden kvalitný hráč musí ustať. Poviem, ešte, ešte Zle, zle, ty si hovoril o tej koncentrácii. Absolutne sa nejazdilo tak, ako jazdili chalani napríklad v zápasoch za Apoelom, respektíve s Mithilandom. Mithilandom. No. Toto, tam, toto tam nebolo. Vôbec tam, tam, tam chýbal život, tam chýbala krv. E, poďalšie, ak nabehá tým o 10 km menej ako super, to je obrovská výstraha. Obrovská, že to je dôkaz toho, že sa proste e, niečo podcenilo. Si, zo, si zober jednu vec najbehavejší hráč Slovana odbehal 10,5 km. Čo je málo. Tí stradopoliári špičkoví behajú 13 a 14 km za zápas. A ty hovoríš ešte o, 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 situácii, kedy na tých našich hráčoch alebo na hráčoch Slovana hneď boli dvaja traja, No preto, lebo každý sa chcel s tou loptou hrať. To sa týkalo aj Toliča. On proste si tie niektoré futsalové veci, a to ešte musím povedať, že on, bol ešte, on mal ešte také záblesky, že mu aspoň niečo vychádzalo. Ale presne, dnešný futbal, opäť sa môžeme vrátiť, iba však dobre, nemusíme hovoriť o Manchester City, Barcelone. Stačí sa pozrieť na Celtic, stačí sa pozrieť na Spartu, to je kombinácia, to je ťuk-ťuk, prenesenie hry na opačnú stranu. Slovanu nevyšla jediná lopta na opačnú stranu. Akože to sú základné veci. Ak toto... Oni sa chcú možno presadzovať futbalom, ktorý stačí, poviem príklad, na, na AC Nitru alebo na Dunajsku alebo na Podbrezovu, ale to, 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 to je obehanie, to je ošmykanie, to je proste... Slovan tam ide s vedomím, všetci to hovorili, že, že Celtic má nízkych hráčov. Ešte tá výšková a prevaha by mohla sedieť. Ešte tam ide Ignatenko, ktorý má cez 1,90 m. Čiže... A ty dostaneš prvý go po štandardke z rohu? Tam Z, Byridge, z peťky, peťky Bajrič iba sprevádzal. Hm. Keď si pozrete alebo keď si nejak vybavíte tie góly, tak skutočne tam boli hrubé defenzívne chyby a tie lopty tam prechádzali pomedzi tých obrancov, či to bol druhý gól alebo v podstate aj štvrtý, piatý. No si zoberieš jednu vec. Druhý gól. Začne sa druhý polčas. Opäť sprevádzane. A tam on prebehol cez troch hráčov. Opäť prevádzanie. Inače ako čo sprevádzal. Výber ho sprevádzal. Keď ho už pustíš do šestnáctky, tam už je neskoro ako ísť. Ale, ale opäť... Ani Kašia nemá hráča, ani Blackman, ktorý to má ťažké. Ale, ale oni si držia priestor a nesledujú hráčov. Nemysliteľné. Ten Kion, ten im ušiel v podstate a potom dobre tráfil. Toho spoluhráča, ktorý to dorazil. Tretí gól si zober. Najprv chytí taká ťažkú strelu z uhla. A to vyrá... by, bolo, to by bolo ľúto, lebo on fakt vyrázi, urobil... A ten tenko, keby tú loptu pustil, tak sa, tak sa nič také strašné nestane. On si ju vo vlastnej 16-ke išiel spracovávať, odskočila mu, No a ten protihráč bol zase o jeden level rýchlejší, napchal mu tam nohu do tej lopty, no a on už potom trafili iba jeho, jeho nohu zo spodu, čiže jedenáctka... Tuto sa priznám iba, že podľa mňa to smrdelo z polovice šlapákom, on mal tú nohu strašne vysoko. Bol to veľmi Keby zvláštny to, to, to odpískal naopak, ja si myslím, že ani, ani domáci by sa nezťažovali. Ale určite to urobil neobratne, nešikovne. Dobre, v každom prípade ale treba povedať aj to B. Ako áno, nájdeme milión nedostatkov, nájdeme veci, ktoré Slovanistom nevyšli, veci, ktoré v predchádzajúcich zápasoch robili inak, ako to robili v zápase v Glasgove, Ale aj tréner Weiss jasne povedal, my sme zahrali prakticky to, na čo momentálne máme ten hrácky materiál máme taký, ako máme. Škóti sú oveľa rýchlejší, behavejší a jednoducho my sme museli bojovať s tými zbraniami, ktoré máme k dispozícii a tie zbranie včera na Celtic nestačili. Áno. Ja si myslím, že nie, že nestačili. Tie zbranie vedia zahrať oveľa lepšie. No, presne to chcem povedať, že áno, presne, ale potom tí hráči nepodržali toho trénera. Proste oni sa musia za neho potom votovať. A to nespravili. No včera, to čas, veľká časť z nich to proste nespravila. Včera v poli Jasne, najlepší výkon strelec. Akurát, že bohužiaľ to potom už nefungovalo ďalej, ale fantasticky vysunul Vajsa, ešte zastavol 0-1, ktorý mal šancu na 1-1. Kto vie, keby dal ten gól, čo by z toho bolo ďalej. Všetky tie ťažké lopty vedel sklepnúť, udržať, posunúť, rozohrať. Ako tá, tá prihrávka do toho priestoru bola, bola neuveriteľná. Neskutočná. Bola, ako, ani som to nečakal. Nábeh Vajsa, fantasticky. Ale, ale prečo to zasekáva? mal možnosť lavá noha, pravá noha. Udajne keby... mu nevyšiel tam úplne kroga, že... No ja tomu... si myslím, že po tej zasekávačke už mu to nevyšlo, no. ten krok. Mal som skôr pocit. Keď ale si, keď tam, si... tam, tam aj keby bodlon to trafil, hoci čím. Aspoň bránu trafiť. Tam možno 5 alebo 7 minút predtým bola podobná situácia, keď myslím, Barcegia našiel kolmicou strelca, ten vnikol do pokutového územia a Vladovajs bol na opačnej strane no, no. 16 úplne voľný, dvíhal luky, ruky, ale nedočkal sa tej lopty. Vtedy tiež... To bola šanca v podstate, len bez zakočenia. No, bola a bez te... bola a... zakončená, len mu to zblokovali a skončilo to nadbrovno. Myslel som, že nebola zakončená od ktorý bol úplne voľný. Ej, Čiže ej. boli tam takéto záblesky v prvom polčase, ale v druhom polčase sa ten belasí domček rozsypal. No, rozsypal no, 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 sa preto, lebo si dostal gól hneď. Prakticky potom zo tom okamihu, ideš, ideš zo šatní, do tej atmosféry, hovorí si, prehrávam iba 1-0, alebo naozaj 1 keď prehrávaš, to je iba to, čo. Vidíte, nejaká štandardka, jedna akcia je vyrovnané. No lenže vyjde zo a za pár desiatok sekúnd je 0,2. A to už mal zakáč zákrok. Ťažký tiež za no. sebou hneď. Čiže... Zlé, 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 zlé nastavenie. Tento zápas proste zahodiť za hlavu, však dobre, stáva sa to, ale ako nemôžeme sa na to pozerať zase tou optikou, že nevadí, alebo čo ja viem, že, alebo, alebo neskritizovať to. Tam bolo, tam práve naopak. Keď to Treba, na... preba, aby sa poučili z toho, aby si to aj oni pozreli, lebo ja si myslím, že na tom videu, keď si to pozrú, tak už to budú trošku možno aj inak hodnotiť ako, ako počas toho. Už aj stú... na porovnanie si zober. Brandon Rogers viedol doteraz, pred tým zápasom s Oslovanom, Celty Glasgow v Lige majstrov v hlavnej fáze v 18 zápasoch. Vyhral z nich dva mm. z tých 18. Celtic Glasgow nikdy vo svojej histórii nevstúpil do hlavnej fázy Ligi majstrov víťazstvom. Nikdy. Až teraz a jeho najvyššie víťazstvo svoje v hlavnej fáze Ligy majstrov. Tým ja nechcem buď znevažovať Slovan alebo Celtic alebo čo. Iba hovorím, aké sú fakty. To tak proste naozaj je. No dobré, ale keď sa na to pozrie z inej strany, tak Brandon Rogers mal možnosť viesť Celtic v 18 zápasoch, kdežto Vladovajs ho viedol v prvom zápase. Však... Čiže znova, ako je to mimoriadne skúsený tréner, preskákal si už aj Ligu majstrov reprezentáciu, gruzínskú gruzínsku reprezentáciu, je skúsený, ale tejto polohe mal aj on premeru ako tréner Slovana Bratislava v Lige majstrov. Osobne si myslím, keby tam Slovan prehral o gol, o dva, možno aj o tri, hej, ale 5 je v prvom rade príliš a po druhé ten výkon, však taká, že ešte chytil minimálne, nazvime to, že dve tutovky a ďalšie mal 4-5 zákrokov, čo ho triafalo a reflexívne, fantasticky na to reagoval. Čiže o tom ako... sa povedal, že my nechce... ja ani nemienim Slovan akože haniť za to, že sa mu ne nepodaril prvý zápas v histórii <coughs> Lígy majstrov, ale som presvedčený o tom, že vedia hrať lepšie, ako hrali včera. A keby hrali tak, ako vedia, že naozaj, že, čo sa im podarili zápasy, keď podali svoje optimum, tak by to ten Celtic také ľahké ako včera rozhodne nemal. Určite by to také ľahké nemalo. A keďže ale... gól, ktorý vlastne padol a zaplať pán boh za neho a bol pekný, musím povedať, že Vimero vysadla fantasticky, šajtli, tak e, tiež sme pozerali a hovoríme si, že, že Celtic ubral plyn. A tu tak bolo, dve, tri minúty proste nechal ten Slovan rozohrávať, ale ani by nepadol nakoniec zlý obránca zle odkopol, urobil Cinečku, sviečku. No. Čiže, čiže ešte aj to mal svojím spôsobom pod kontrolou až do tohto momentu. A slova našťastie teda hneď tú chybu využil a potrestal. A pekným gólom, bravím. Ale, ale ten Celtic im strašne strašne málo dovolil. Strašne málo. Ale, ale naopak, aj ten slován strašne málo na nich tlačil z môjho pohľadu. Ja viem, že je to ťažké, že to nie je jednoduché, že niekto povie, tak choď sa tam postaviť ale hráme Ligu majstrov, ako musíme o to bojovať, musíme tam, musíme tam schádzať v krčoch. Ja som mal pocit, neď od začiatku od toho úvodného hvízdu, ja som sledoval tých hráčov, tam sa eh, ofenzívni hráči sa vrácali pred vlastnú 16 -ku. tam boli sklzy, tam, tam boli tie súboje, čiže určite v tejto fáze zápasu aj tá atmosféra slovanistov vybičovala, oni, bolo vidno, ako, ako veľmi chcú, len teda nestíhali jednoducho normálne fyzicky a rýchlosne na toho supera nestíhali. Vladová aj z mladý, to má veľmi ťažké ako bývalý hráč Rangers, ktorý sa netají svojimi sympatiami práve k najväčšiemu superovi Celtic. Pri každom dotyku s loptou tam bol neskutočný piskot a potom po tej žltej karte, ktorú dostal, sa to ešte znásobilo. Takže toto všetko boli také veci, ktoré... Povedzme si úprimne, je to prchký hráč, je to skúsený hráč, ale dokáže niekedy byť prchký. Ale ako keby ho tá žltá karta potom po nejakom čase upokojila, ukludnila. Už nebol taký, že nešiel tak bezhlavo, to nazvime, do tých súbojov. Ale bolo to trošku možno aj cítiť, že, to, jak si ty, ty hovoril, Rado, že možno mohol mať tú žltú kartu skovanú na iných okamich. To je jednoznačné. potom proste ten adrenálín, on si ho tam vypálil. Tam v, tej, v tom momente už to bolo vidieť. 17. A minúte. 18. 17. 18. A námesto toho, aby... aby proste pod tým adrenálinom hral do tej 60. 70. minúty, ako to tréner potrebuje, tak presne hovoríš, musel stiahnuť nohu z plynu a o všetkých tých hráčoch bolo povedané, že proste ako keby nevedeli zaradiť vyšší rýchlostný stupeň. No niektorí ho nemajú už. Tak, ale o tom sme hovorili. Proste tie rýchlostné typy, tam chýbajú a slova na to bude doplácať. Ale, ale o to skôr to potom musí nahrázať tou bojovnosťou. A práve mne tam aj tá bojovnosť chýbala. Ty to hovoríš, že, že si to tam videl, no v obrazovke to tam vidieť nebolo, ti poviem. Až tak. No, nebolo. Ono to bolo hlavne v tej prvej fáze zápasu. Nebolo to vidieť, veru. Nebolo to vidieť. Nebolo. Však to, to ma na to najviac mrzí. To ma na to najviac mrzí, že jednoducho... Keď už vieš, niekedy to proste jednoducho. Jasné, že aj super je silný, aj všetko, ale tedy to práve musíš pretlačiť nejakou toho bojovnosťou, nejakou, že akože úplne sa zaťať. A vtedy... No a nezaťaľili sa moc, podľa Čo my. hovoríte na to, že striedanie došlo relatívne neskoro? Očakávali sme aj na tribúne, sme sa bavili, že už možno okolo tej 60. minúty, uh, možno ešte aj o niečo skôr. No spôr, oni, v 60, čas. oni v 60. dali na 1,3. Hm? 57. dostali na 0,3, 60. dali na 1,3. No tak v takej chvíli si možno tréner Vajs myslel, podľa mňa aj celkom logicky, dali sme gól, ešte im dám šancu, možno to bude nejaký impuls, preto aby možno sme sa ešte nejakým spôsobom dostali naspäť do hry. No žiaľ, nestalo sa to, nebol to impuls, jednoducho, lebo v 70. už bolo 1-4. No. E, tréner je známy tým, že vlastne dlho necháva tú prvú zostavu, zvyčajne a tie striedania buď správy už cez polčas, ale to sa týka skôr ligových zápasov, kde potrebuje hráčov šetriť, alebo teda je veľmi nespokojený s niektorými výkonmi, tak ako sa to stalo napríklad s doma so Žilinou, dvoch hráčov vystriedal cez prestávku. Ale toto je iná situácia. V týchto pohárových zápasoch a dôležitých zápasoch necháva tú zostavu hrať dlho, pokiaľ sa niekto nezraní a pokiaľ tu sa to nevyplatilo opäť, lebo oni ho nepodržali. Tí hráči samotní ho nepodržali. mal bol nulový bol absolútne vymazaný. Čiže, čiže Robomak ukázal za tých pár minút niekoľko skvelých momentov a ukazuje to aj, aj v reprezentácii, ukázal niekoľkokrát, keď nastúpil, aj, aj iba na 15-20 minút, že nie je nahnevaný, ale že chce tomu týmu vždy pomôcť. To, podľa mňa presne takýto typ hráča sa tam hodila. On je taký, že je taká tá osa, ktorá, ťa proste, ten, ten, ktorá ti bude znepríjemňovať a ktorá sa bude snažiť a bude bojovať. Hovorím, Sejke za mňa to isté. Proste títo hráči mi tam, mi tam skôr ako, ako chýbali, ale ja chápem, že ten pohľad trénera, on ich vidí na tréningu, môže, môže tam ich choroba, zranenie, však my tieto veci nevieme úplne, úplne všetky do detailu, ale takíto hráči tam proste sa viacej pýtali. Čo je zaujímavé, a skôr, alebo... Áno, súhlasím mňa... s tebou, že mali prísť skôr. Pre mňa, čo bolo také zaujímavé. V podstate tréner Vajs to deklaroval už dávnejšie, keď slovám postúpil do Ligy majstrov, ale opäť to zopakoval na tlačovke, konkrétne dostal otázku na Ignatenka, prečo sa pre neho rozhodol a priznal, že ešte nie je rozohratý dostatočne, že ešte mu chýba tá zápasová prax, ale že chce dať v Lige majstrov príležitosť, pokiaľ to bude len trošku možné, všetkým hráčom, ktorí sú na tej súpiske. Čo Mňa to prekvapilo, takéto vyhlásenie. Ja už som ho počul a ako ja s tým súhlasím. Je to, sú to skúsenosti. V tomto smere, keď sa na to pozrieme takto, tak sú to skúsenosti na nezaplatenie. Artur Gajdo v živote nehral taký dôležitý a ťažký zápas. Je mladý Chalan, ktoré, ktorý to vráti. Vráti to Slovánu, vráti to reprezentácii. A ako určite, určite toto kvitujem. A, ale tiež si nemyslím, že napríklad e, na budúce bude hrať s e, Manchesterom City úplne iná zostáva. Skôr naopak, si zase pôjdu. Trener Vice vždy ide po tých skúsenostiach, preto si myslím, že aj ten Iknatenko dostal, dostal prednosť. Jednak výšková preváha hrala v jeho prospech. Myslím si, že chceli sa tými štandardkami presadiť. Žiaľ, nevyšlo to ešte, ešte k tomu ani v defenzíve. Čiže tuto si dovolím tvrdiť, že áno, tentokrát ani tréner Weiss tu zostal netrafil. hlavne, vieš, akože tá atmosféra si hrola, že bola absolútne neskutočná na tom štadióne, čo určite vnímajú aj tí hráči, ale na druhej strane Ďuro absolútne skúsený takých zápasov. Netvrdím, že zrovna úplne taká atmosféra ako v Celtic Parku, ale však... No anglick sa, sa anglická sa síre liga, je. Talianská liga a Die tak dali. ďalej, reprezentácia a tak ďalej, a tak ďalej. Vladovajs, Robomák, e, Kašia. A aj Výmer mal Výmer. E, proste je, je tam strašne veľa skúsených hráčov, ktorí toto ich... Akože určite spovedia, že wow, okay, parada, fandia, ale toto ich nemôže rozhádzať, ani, ani ich to nerozhádza podľa mňa. Čiže jasné, že tá podpora divákov domácim vždy pomôže, hlavne keď je to 6 tisícový kotol ako tu, ale takého, takýchto skúsených hráčov, akých som menoval, si nemyslím, že z tohto sa im nejako roztrasú kolena, že by teraz akože išiel sa... Rozumieš, čo chcem povedať? To bol neskutočný úkod na začiatku zápasu a práve Juro Kucka vystúpil ako prvý, keď už sa podali ruky a keď sa tie oficiality skončili, ako prvý vystúpil z toho radu a prvý akože burcoval, hecoval, tlieskal. Samozrejme, Vlado Vajs, kapitán si riešil svoje kapitánske povinnosti a Juro bol presne ten, ktorý, ktorý si to zobral do svojich rúk. Ja už trošku fascinuje na tých sociálnych sieťach, akí sme my Slováci v tomto smere. Vieš, že skončilo to a treba... Vyčúzi. Tak, takých tých, že aspoň vedia, kam patria. Ukázali im, kam patria. No tak ja poviem, kam patria. Patria do Slovenskej ligy, v ktorej sú absolútne suverény, a v ktorej ich nikto nepreverí poriadne. A toto je potom výsledok. Takže tam patria, odtiaľ vyšli a je vôbec fakt zázrak a teda, že sa to podarilo, cez tie 4 predkolá sa tam prehrísť do tej ligy majstrov, ale povedzme si rovno, vidíš, že ten slovám v tej našej lige, dobre, vynímka Žilina 05, po oslavách postupu, ale aj teraz z Dunajskej predtým otočili zápas väčšinou sa z toho vždy v tej slovenskej lige vyhrabú, aj keď im niekto chvíľu na ten chrbát dýcha, tak už ku koncu je to vybavčo. Súhlasím, súhlasím, s tebou, stále sa bavíme, potrebujeme zvýšiť úroveň tej slovenskej ligy. Na druhú stranu si povedzme, že škótska liga tiež patrí medzi najlepšie v Európe, ale tie zápasy sú vypredané, proste tam, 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 sa robí ten tlak na tých hráčov. Áno, tá úroveň Dajme tomu, sa po, da, dala by sa prirovnať v úvodzovkách trošku, možno, že aj slovenské Slovenskej v niektorých úrovňou tých, tých zápasov a tých tímov. Nemyslím teda Celtic a, a Rangers samozrejme. No tak je to sila, že keď si otvoríš tu ten archív tej škótskej ligy, no tak majstri sú iba a... Rangers alebo Celtic. V tomto prípade za posledných 13 sezón dal Celtic svojmu rivalovi pričuchnúť iba raz. 12 krát bol z 13 pokusov posledných majstrom, majstrom Celtic. Čiže tam tiež tá konkurencia pre ten Celtic očividne si tam tiež robí, čo chce v tej A zvlášť, keď bol Rangers preradený do nižších súťaží, je, tak ten Celtic mal diálnicu k tomu titulu. Tam absolútne nemal nikto na neho vôbec ani šancu. Ivalnú kamarát. <laughs> no. Ešte, ne, ne, nebudeš nebude sa zlepšovať. To, čo Bráňo naznačil, proste bez kvalitných tímov sa nebude zlepšovať ani Slovan. A je to vizitka, patrí a vidí to, čo si povedal. A Slovan je tu na, na, tých najvrchnejších poschodiach. To, to, platí. Aj boli povedané, že nepripraví ho na tú Ligu majstrov. No možno ho nepripraví tak, ako by to bolo treba. Ale neospravedlňuje to proste ten výkon. Za mňa, za mňa, za mňa tam chýbalo srdce. Vidíš, čo všetko je ale v tej lige majstrov možné. Videl si deň predtým, tí hráči z toho Dynama Zagreb, sa ako museli cítiť, keď z toho mm. domov. Si teraz predstav, že dostal si sa do ligy majstrov, úspech perfektný, fantastický. Na vyše Zagreb už s tou súťažou skúsenosti, má. má. A teraz ty prídeš na Bayern a oni ti tam urobia tak, že to je na hokej veľa. Dostaneš tam Teraz si predstav, čo si oni musia mysleť, že to, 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 čo nám, to, to, čo sme my, to sme... Rozumieš, že už aj čo to spraví s tými hlavami tých hráčov, však z tohto sa vyhrába, že ti tam nejaký Kane fúkne 4 góly, aj keď 3 z 11 a skončilo to 2-9 a mohlo to byť kľudne 2-14 alebo koľko. Rozumieš, že, že to, to tá Liga majstrov jednoducho, tieto úplne megakluby, čo Celtic tam nepatrí a máš tam, ale ty tam máš Manchester City, máš tam, máš tam Bayern, máš tam Atletico Madrid, ešte s ktorými len Slovám bude hrať. Čiže áno, včera sa stalo to, že Slovám prehral na Celtiku 1-5, nikto z toho nemá radosť a nikto z tých slovanistov za to nemôže ani pochváliť. Teraz je na nich, ako s tým naložia, za pochodu budú získavať tie skúsenosti, čaká ich liga. No a keby aspoň prišlo to Dynamo Záhreb toho 1. októbra, teda do tej Bratislaviny, hmm. no lenže príde v Manchester City. No a to je tiež zaujímavá záležitosť, pretože City v úvodzovkách iba remizovali s Interom, aj keď teda je to v podstate repríza finále z predchádzajúcej sezóny 2023. A v podstate sa stretli dvaja giganti, lenže teraz City doma stratili body a vedia, že teda ako funguje tá tabulka, prídu do Bratislavy a jednoznačne s imperatívom vyhrať a ideálne urobiť si aj skóre. Liga majstrov je súťaž a to bolo vidieť pre Celtic, vieš, pre Slován, že sa z toho tešíme. Aj, aj, aj ten Celtic. Oni boli neskutočne. To, tá liga je tým, že má nižšiu, slabšiu úroveň, tak pre nich je tá liga majstrovou odmenou. Celtic, Inter, to má naopak. Pre nich to bude zaujímavá fáza súťaže, až keď príde playoff, lebo oni sa do neho samozrejme dostanú. City. City, pardon. Ale aj Inter, akože, áno, som myslel, ale. Že oni sa do neho samozrejme dostanú. Hej. Čiže... Tam to nastavenie si viem predstaviť, že je presne e, opačné. No, ako, ale nich sa môže byť motiváciou Ale, ale o oni, oni Jasné, že to bude, nie, ale to si uhrajú. To si uhrajú a to aj bude. No. Ale hovorím, na nich sa vykašlíme. Berme si príklad skôr z tých tímov, ktoré sme spomínali. Nie zo Záhrebu, ale berme si príklad z tej Sparty. Berme si príklad z takých detálov, ak ste videli zákrok Rejčiho z Žirony e, na Paris Saint-Germain. Keď, Dembele naháňal, mal, keď Dembele. Dembele ale... mal 3 metre náskok. A čisto ho v 16, a v 16 ho... tak čisto a, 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 Krejči bol kritizovaný za posledné dva zápasy v českej reprezentácii, lebo nehrával. Prvýkrát nastúpil od začiatku. A toto je to, ako ty chceš ukázať dokázať, že tam patríš a že ty kvality máš a že tá Žirona si ťa vybrala proste oprávnene. A toto mi tam, toto, tieto záblesky takej nejakej bojovnosti, geniality, nazvi si to ako chceš, proste niečoho pozitívneho, okrem opäť Takáča, poviem, ktorý ich mal a ktorý ich dokazuje, a Strelca, tak mi tam proste chýbali. U ostatných absolútne absentovali. Hovorím, Blackman má 26, je v najlepšom veku, uh, proste ideá, on, on na tej čiare bol, bol uh, teda sem no, no a pritom on, on, pritom, on určite nie je pomalý, Blackman. A nechcem použiť slovo, určite to nebola katastrofa, ale podľa mňa, on sám bol zúfalý. Keď sa nedokáže presadiť proti, proti hráčom Celticu, smerom hore a ešte k tomu robí chyby aj smerom dole. Hovorili sme o pozitívnych veciach. Mne sa treba za Stuttgart páčil, ktorý hral celkom dobrú partiu s Realom Madrid a v podstate obhajcovia trofeje až v závere zlomili ten zápas. Tam sa mi páčilo to, že tam bol na tlačovke predzápasovej práve ten chlapík, ten Denis Unda, nemecký uh -huh. reprezentant, ktorý dal vlastne gól na 1-1 a on to povedal jasne. Nesmíme sa alebo teda poviem to slušne, pustiť do gati. No a očividne ten Stuttgart nepustil do gatí a práve Real mohol byť po prvom počase rád, že je 0-0, pretože mali dve čisté šance hostia. Nakoniec ten Undal vyrovnal na 1-1 a ešte o 7.3 minúte bolo stále 1-1. No potom sa prejavilo to, že Modričko po roha Rudiger, ktorý začínal práve s veľkým futbolom v Stuttgarte, tak im dal hlavou gól. No, tiež si... Jednoducho, ale zase ten Real sa z toho, ten Real sa z toho vybrdol. Zase videl, ale je to o tom, že využil chyby tých toho Študgartu už na záver a asi chybí brankára, pretože Rudiger hlavičkoval z peťky, kde by keby ten brankár možno išiel do toho vy vyboxovať tú loptu, možno by ju trafil. No a gól Endrika, ktorý sa stal najmladším strelcom Realu v Lige majstrov v nadstavenom čase, tak ten hovorí sám za seba, my išli hráči Realu 4, 4 na 2. Išli. A, na 2 a chlapec, som to, to som chlapec to z nejakých 18-20 metrov spoza 16, no ale Brankar mu dal darček a teda nakoniec Real vyhral 3-1. ten Stuttgart sa prezentoval na Reale spôsobom, že neurobil si žiadnu hambu, práve naopak určite jeho fanúšikovia s tým, čo tam hráči Stuttgartu predvedli, boli spokojní. Si to, presne, si to presne trafil a sme sa bavili e, po zápase tiež z Reálu s tým Stuttgartom, že Modrič ako to posadil tomu Rudigerovi na hlavu a proste Tolič nie je Modrič. Jednú hmm. tie štandardky nevychádzali a tam to niekde hľadaj. Tam je, ten, tam je ten, rozdiel, čo ty potrebuješ. Napríklad Celtic kopol tú štandardku fantasticky. Prúdko, točená presne do priestoru, kde bránkar sa nevedel dostať. To, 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 bola vynikajúco kopnutá štandardka. A premenená. Ale áno, jednoznačne to mali mať slovanisti vykryté ten priestor. Po mne bleskovo ešte na záver na naše trávniky hralo sa aj v rámci našej ligy. Trenčín, Dunajská streda 0-3 a Trenčanom teda riadne tečie do topánok. Jedinú výhru zaznamenali v druhom kole v siedmých zápasoch, teda tá jedna výhra. Tri remízy, tri prehry sú deviatý so ziskom šiestich bodov, ale mužstva za nimi majú Komarno dva zápasy k dobru a Podbrezová Skalica po jednom zápase k dobru, no a s Trenčanmi teda to ide dosť výrazne no dolu vodou. Tu tiež nadviažem, čo sme sa bavili. Tak Dunajská streda prehrá v sobotu večer, v daždi, v lejaku, so slovenom 1-2, po tom, čo v tej minúte zahodí jej kapitán Trusa 11. Nepoteší to zrovna. Potom v útorok príde Dunajská streda do Trenčína, ktorý má nový trávnik, živý. A ten Trenčín úplne s prehľadom prehrá 0-3 len taký rachot z Dunajskou stredu. Čiže vidíš, ako máme aj tú ligu determinovanú, porozdelovanú, že naozaj tí, tie týmy z toho spodku jednoducho sa mocú medzi sebou, remizujú, mocú, prehrajú so silnejším. No proste jednoducho, tak to je. Takže a vidíš, tam, zase, tam si zase Dunajska, Dunajska si do Trenčina zase prišla v podstate po tri bodíky. Hop, <sík> Žiaľ, no, ako nuda. No a <sík> Čo te... ti poviem? A akože pochovali treba Trusu, ktorý sa z toho oklepal, že zahodil 11 proti Slovanu a tým pádom vlastne mohol Slovanu dva body zobrať a Dunajskej svojej bod získať a ten rozdiel by bol Jasno. iný medzi nimi, keď ich chcú naháňať. Ale oklepal sa z toho Chalan ako kapitán, správny dal teda v trenčine dva góly. A mohol dať aj len brankár bol jednu šancu znešku. Ja znova sa vrátim k tomu, že hoci je mladý, tak má v, sebe, má v, sebe, ten drive a ja si myslím, že o ňom ešte budeme počuť nielen v rámci Slovenskej ligy, ale aj ďalej. No a Dunajsku môže ešte pozdvihnúť aj príchod Martina Škrteva, ktorý je dnes v podstate oficiálne ktorý na ktorý je informácie. oficiálne a to si myslím, že to môže byť ako zaujímavá posila. No celkovo to je násko. zaujímavé, čo sa stalo. No, podľa mňa to je zaujímavé. Že, sa stane taká vec, že obrovský srdciar Martin Škrtel, ktorý v Trnave teda na sklonku kariéry robil kapitán, pomohol, pomohol zdolať Slovan vo finále slovenského pohára, získal slovenský pohár, ukončil tak, tú kariéru tak, ako chcel v drese Spartaka Trnava, v ktorej štruktúrach bol v podstate taký akože neoficiálny pom pomocník, No a všetci čakali, že teda v tej trnave bude pokračovať. No tak... Braňo, my sme sa bavili pred sezónou, sme boli prekvapení z Martinovho vyjadrenia, že v tejto sezóne uh, Trnava asi o titul bojovať nebude, ale vidím to na Dunajskú stredu a to bolo dávno, dávno predtým, ako sa takéto informácie vôbec dostali na povrch. Myslíš, že už tedy sa niečo varilo? Ja si nemyslím, že sa niečo varilo. On povedal iba svoj názor, že teda asi videl káder Trnavy, videl káder Dunajskej stredy, akým spôsobom povedal, že asi bude viac konkurovať v tejto sezóne Slovanu Dunaj slovenská streda. No. Len otázka je, že akým spôsobom sa to stane? Že ty neostaneš v tej Trnave. Že no. čo, malý plat ponúknutí alebo teda a v Dunajskej strede ti ponúknú oveľa lepšie podmienky a teda ide, ideš tam. Tak hovorilo sa aj o tomto, čo si teraz povedal, ale na druhú stranu aj, aj škrtel naznačil aj dnes vo vyjadrení, alebo v tom vyjadrení si mohol cítiť, že tá Trnava si to asi brala, že to bude automaticky. Vlastne ako keby... Však keď chceš, tak prídi. Uh -huh. Vieš, a to, takto, takto, sa, takto sa nerobí obchod. Akože to, myslím si, že Trnave, Trnava, Trnava to veľmi, veľmi podcenila tú situáciu a bra, brala to proste ako hotovú vec, ale takto sa to proste nerobí. Áno, tu, tu... tiež sa čudujem úplne, že skončí nakoniec v týme Rivala takisto. Väčšia šúpa je veľa, lebo Ale pre Dunajsku, preto som povedal, pre Dunajsku dobrý kauf. konečne tam môže byť niekto výkonný, nielen preto, že si záď, ale aj preto, že niečo vieš robiť a máš nejaké skúsenosti, tak uh, môže to pomôcť Dunajskej. Tak o Martinovi sa hovorilo aj v tom kontexte, že jeho meno stále na tých ostrovoch má takú váhu, že keď on osloví niekoho, možno aj z Championship alebo z tej nižšej súťaže, tak tí hráči sú ochotní ho počúvať a že možno, že je schopný dotiahnuť na Slovensko nejakého hráča z ostrovov. Však Takže... si videl aj s tým Mišom Ďurišom, ako to bolo, že mu vlastne volal on, aby išiel do Trnavy. Ja si nemyslím, že niekto iný by bol schopný zlomiť Ďuriša pre Trnavu, ak nie on. Z, toho, z tých ľudí, ktorí tam v tej Trnáve sú. si myslím, že skôr by bol tiež náchylný potom sa radšej vrátiť do Obánskej Bystrice e, domov ale všetko sa to áno vyvinulo tak že aj tam zahrala tá konferenčná liga ale si myslím, že hlavne zahrala tá, tá pozícia toho, toho Martina Škrteva čiže to preto vravím to je obrovská persona fantastické, že sa že bude robiť na Slovensku a v konečnom dôsledku to môže byť jedno že či to bude Trnava, Slovan, Dunajska, Košice hlavne, že je tu a bude zdvíhať úroveň, úroveň našej lígy. O toto som, nám ide. Teraz som zvedavý na reakciu fanúšikov Trnavy. Na Martina Škrtelo. Uvidíme. Najbližšie v západu slovenskej derby sa blíži, tak sme zvedaví, že ako to celé dopadne na tribúnach. Neprekvapím. <laughs> Dobre. Rozobrali sme si predovšetkým pohárové zápasy. Najbližšie je, sa stretneme opäť v pondelok v našom tradičnom termíne a témou bude samozrejme ligový víkend. Necháme sa prekvapiť, čo prinesie. Tak, všetkým teda ten pekný víkend nech prežijú. Tak, pondelok som povedal pekný víkend. Tak teraz... Čo tak sa to hodí viac? <laughs> pekný víkend. Všetko dobré, ahojte.